Pozdravujem vás, priaznivci človečiny, pri ďalšom dieli, opäť narodeninovom. A tentokrát mi darček urobila Katika. Ďakujem veľmi pekne, že si nás privítala spolu s hosťom a jej priateľom, aby to nevyznelo, že je to tvoj partner, takže kamarát, priateľ duše možno, môžem tak? Miguel, welcome. Hello. Hello. Bude to debata slovensko-anglická, takže budeme sa snažiť ako najlepšie vieme, ale chcela som využiť túto príležitosť, pretože Miguel pochádza z Francúzska. Oprav ma, ak náhodou niečo poviem. Ano. Stretli sme sa túto nedeľu, takže zatiaľ sa my až tak dobre nepoznáme, takže všetky informácie, ktoré bude treba doplniť, prosím ťa, doplňaj. A chcela som to využiť, pretože Miguel je veľmi zaujímavý človek a spolu Katikou sú dosť silný tím, ktorý už tento víkend v lesnej záhrade budú spolu tvoriť retreat, ktorý je venovaný, prosím. Je venovaný tantre a práci so svojou sexualitou, tantra masážam a čo Miguel tam prinesie, tak je metóda otužovania od Wim Hofa. Mňa veľmi zaujal ten názov, ktorý máte, že Shut up and feel. Mm-hmm. Prečo shut up and feel? Mm-hmm. I just translated it okay, from sorry. Miguel. Yes. Sorry. So she just introduced, she's just telling that we are friends and you are from France. And she's mentioned our retreat, what we will have this weekend. And she asked, why is the name Shut Up and Feel? She is interested. Do you want to answer that first, or do you want me to answer? Ako vznikol? Who came with the Shut Up and Feel? Okay, it's different question now. It's how this name Came out. Yeah. Huh. It's your answer. Actually, it just popped up after we hung out with another friend, and Raz budem prekladať, ja raz. Okay. Názov vznikol, keď sme si len tak boli ešte s jedným kamarátom. Yeah. And we realized that people are most of the time are trying to understand. A uvedomili sme si, že veľa ľudí sa snaží porozumieť. They're trying to understand with their heads and forget that they need to understand with their bodies. Rozumieť hlavou a nechápu, že potrebujú rozumieť aj telu. Yeah, so there's a lot of discussions and theories and blah blah blah, but you really understand through your body. Je tam veľa komunikácie a teórie, o ktorých debatujeme, ale vlastne zabudáme na to, že môžeme viac cítiť cez telo a vnímať cez telo. Don't get me wrong, I think discussion and theory and explanation is important. Nepochopte ma zle, tá diskusia a teória a všetko toto je veľmi dôležité. But when you understand with your body, there's no discussion. Ale keď rozumiete cez vaše telo alebo rozumieme cez naše telo, tak tam nepotrebuje byť diskusia. You don't need to be. Nobody can tell you otherwise when you have experienced something in your body. Nikto nám to potom nemusí nič vravieť a povedať, keď už máme skúsenosť cez to telo. A ja iba doplním, že vlastne je to o tom, ako shut up and feel, znamená zmlkni a cíť. A je to o tom, ako zmlkni mysel a cíť telo. Není to akože buď ticho a nič, ale ako zmlknúť tú mysel, trošku zastaviť tú mysel, aby sme stále proste neboli niekde v minulosti alebo v budúcnosti, pretože čo väčšinou času robíme, tak je že sme niekde rozmýšľame, čo sa stalo v minulosti, alebo rozmýšľame, čo budeme robiť zajtra, alebo ja neviem, o rok a tak. Takže to je ako zmlkni na chvíľku a buď v prítomnosti, vnímaj telo, zmlkni mysel a cíť telo. To je vlastne to poslanie tej vety. I just explaining like shut up mind and feel body. Yeah, because in another life I was a scientist, and in science you experiment first and then you try to explain. Ja som vlastne aj vedec a vo vede ty vlastne musíš mať ako keby najprv skúsenosť and then
and then you explain. A tú skúsenosť a potom to môžeš vysvetliť. Yeah. It's not the way science works today. Nie je to tá cesta, ktorou tá veda vlastne nasleduje v týchto dňoch, alebo But the real scientific method is you experience first and then you talk. Ale skutočná veda je vlastne o tom, že v prvom rade je to tá skúsenosť a až potom je tam to rozprávanie, tá teória o tom. That's a life, really. Well, true. To je život. True, but we like we say in French, today people walk on their heads. Everything is backwards today, you know. Yeah. Ale v týchto dňoch ľudia všetko vlastne riešia cez tú mysel a cez hlavu. Všetko je vlastne naopak. Ako z tej hlavy von? How to get out from the head then? So everyone is going to have their favorite method to quiet the mind. Každý má nejakú svoju metódu, ktorá stíši ich myseľ. But the way we resonate, Katika and I, is through dancing and breathing mainly. Ale ten spôsob, alebo tá cesta, ktorá rezonuje so mnou aj s Miguelom, je cez ten tanec, cez dých, cez telo. Vlastne. And body work. So cez prácu s telom. Through the touch, through the breath. Cez dotyk, cez dých. To motion, movement with music. Cez pohyb, cez pomocou aj muziky. On Sunday you said, and I would like that this in this discussion it would be mentioned about 4 things which are important in the life. Nedelu si spomenul nejaké 4 veci, ktoré sú dôležité pre náš život. Yeah, so like in my day-to-day life, I'm a naturopathic healer. So my job is to help people heal themselves by changing their diet and using plants. V mojom bežnom živote pomáham ľuďom uzdraviť svoje telo cez jedlo a bylinky. Yeah. So obviously I gotten in a lot of trouble for doing this. Takže sa vlastne dostávam do veľmi problémových situácií. No nejde to vždy ľahko. Yeah, because it requires a lot of responsibility. Išiel som vlastne cez túto prácu, ktorú robím, som sa dostala aj do nejakých problémov, pretože to zahŕňa aj vlastne to, že ak som to správne pochopila, byť zodpovedný sám, zobrať si tú zodpovednosť za svoje zdravie. To je to aj, čo tých ľudí učím. Yeah, so you need to, in order to heal naturally, it doesn't matter if it's physical, emotional, mental, spiritual. Ak sa proste liečíme prirodzene, to je jedno, či emocionálne, mentálne alebo spirituálne, tak potrebujeme You need to take responsibility for your life. Si zobrať zodpovednosť za svoj život. And you need to start doing things. A musíme začať robiť veci. And stop waiting for people to do something for you. A prestať čakať, že druhí ľudia niečo za nás urobia. Oh, thank you for saying this. You're talking from my heart. Yeah, and Ďakujem, že to hovoríš mi od srdca. And it's tough because a lot of people, when they're suffering, keď ľudia trpia, most of the time they don't have power. They are looking for help. Je to pre nich náročné, pretože nemajú sílu a vlastne hľadajú tú pomoc alebo čakajú pomoc. And we're in a world that will take advantage of this weakness to keep them in a baby state. Svet ich zámerne necháva v detskom vedomí, aby vlastne v podstate mohli na tom aj zbohatnúť. By som to svojimi slovami, no. And in the naturopathic healing, what we're trying to tell people is the reason why you're sick is not your fault, but it's what you do. Right? V tom prirodzenom liečení tam je to o tom, že ten dôvod, prečo si chorý alebo chorá, nie je preto, že je to tvoja chyba, ale je to vlastne
Dôvodom je to, čo robíš. Dobre som to pochopila? Can you repeat this? So in naturopathy, what we tell people is that you're not. Your disease is not your fault. Tvoja choroba nie je tvoja vina alebo chyba. But it's a result of what you do. Je to výsledok toho, čo robíš a ako žiješ. So we're trying to Takže sa snažíme, aby ľudia get people responsible for their lives. Aby boli zodpovední za vlastné životy. Áno. A zobrali život do vlastných rúk. But the system Ale systém is very smart. je veľmi Šikovný, alebo... And system will show me as saying you're guilting that person. Yeah, so it's important that people take responsibility for their body, their emotions, their lives. Je dôležité, aby ľudia zobrali zodpovednosť za ich telo, za ich emócie, za ich život. And the best way to start doing this is Najlepšia cesta, ako to začať, is making their body in motion, starting to do something. začať niečo robiť. So shut up and feel. Shut up and feel. Zmlkni a cíť. What can we do? What can we do? Môžeme robiť. So in naturopathy, there are 4 pillars, 4 bases for health. A v tej naturopatii, v tej prirodzenej liečbe sú vlastne také 4 stupne pre zdravie. And the idea is that your only responsibility is make sure that these 4 bases stand still, like they don't fall. A tá myšlienka toho je, že vlastne iba čo musíte urobiť, je sa uistiť, že tieto 4 veci proste... Budú pevné piliere. Tak. Vo vašom živote. And if these 4 pillars stay, then your body does the rest for you. A keď tieto 4 veci budú fungovať, tak vaše telo urobí zvyšok. Because to live, to study, to raise a family, Pretože pre život, pre štúdium, pre vychovávanie detí alebo rodiny, žitie s rodinou, to paint, to dance, či maľovať, tancovať, to sleep, to heal, spať, liečiť. everything you do in your life, everything Všetko, čo robíte v živote, všetko is going to be with your body. budete robiť so svojím telom. And if you take care of your body, then you'll be able to do the best you can. Ak sa budete starať o svoje telo, tak budete schopní ostatné robiť najlepšie, ako viete. Yeah, so these 4 pillars are Tieto 4 stupne alebo 4 veci sú. the baby, when the baby comes to the world, the baby shows you what these 4 pillars are. Malé babetka nám vlastne ukazujú, čo sú tieto 4 veci. So the first thing a baby does when a baby is born is to breathe. Prvá vec, ktorú malé babetko spraví, keď sa narodí, je, že dýcha. That's the first thing you'll do and the last thing you'll do. Je to prvá vec, ktorú urobíme a posledná vec, ktorú So it's very important. je veľmi dôležitá. The second thing the baby does is that he's gonna get his mother's milk. He's gonna eat. A druhá vec, ktorú malé dieťa urobí, je, že začne ísť, že začne Sať. Yes, yeah. Že hľadá potravu a začne sať. So it's gonna get the food that is the most appropriate for him. A vlastne dostáva potravu, ktorá je pre ňoho najlepšia. The baby is not gonna drink Coca-Cola, right? Ktorá je pre ňoho stvorená. To babetko nezačne piť Coca-Colu. It's not gonna eat a pizza. Nezačne jesť pizzu. It's gonna eat milk from his mother. Začne jesť mlieko od svojej mamy. Third thing that the baby is gonna do after full belly, the baby is gonna sleep. A tretia vec, ktorú babetko spraví, keď má plné brúško, že začne, že spí. And then when the baby wakes up, the baby will eliminate. It's going to be pee or poo, but it's going to get stuff out of his body. A potom, keď sa dieťatko zobudí, tak zase vylučuje. So these are the 4 pillars. Breathing. Takže toto sú tie 4 piliere, alebo tieto 4 veci. Dýchanie. Proper food. Dobrá strava, vhodná strava. Rest, sleep. Oddych, spať. And elimination. A vylučovanie. And if you do all this,
A keď robíte všetky tieto 4, if you pay attention to this, ak dávate pozornosť týmto 4 you veciam make sure it works in your life, a uisťujete sa, že fungujú správne vo vašom živote, then you'll get everything else. Health, ostatné všetko budete mať. Zdravie. well-being, Budete sa cítiť dobre, budete aj žiť dobre. and V pohode budete. then you'll be able to do everything to the best you can. A potom budete schopní robiť všetko najlepšie, ako môžete, ako viete. So you notice I didn't talk about movement A všimla si, ja som nehovoril o pohybe. because movement is sort of hidden in these 4 pillars. A ten pohyb je trošku tak schovávaný za týmito 4 piliermi alebo 4 vecami. When you breathe well, there is movement. Keď dýchate správne, je tam pohyb. In order to get your food or to eat your food, there is movement. Dokonca keď jete potravu, je tam pohyb. If you were in nature, you would have to run or climb to get food. Keď idete do prírody a chcete si zobrať nejakú potravu, tak takisto musíte sa vyškrabať na strom, je tam pohyb. For elimination, your internal organs will be moving as well. Keď vylučujeme, tak naše vnútorné orgány tiež majú nejaký pohyb. So movement is always part of these 4 pillars. Čiže pohyb je vždycky nejaká časť, súčasťou týchto 4 pilierov. So whenever you start with movement in any way, yoga, dance, Kedykoľvek vy začnete s nejakým pohybom, ako tancom, jogou a čímkoľvek, you will automatically change the way you breathe, change the way you eat, change the way you automaticky zmeníte vlastne spôsob, ako dýchate, ako jete. So that's one of the reasons we in Shut Up and Feel with the movement, the body work will trigger changes in these 4 pillars in a softer way for people. Takže toto je dôvod, prečo my v tom Shut Up and Feel používame ten pohyb a vlastne to zmení a to vlastne naštartuje všetky tieto 4 piliere. It's usually easier. The only thing A je to potom jednoduchšie. that I think we would like to bring in the Shut Up and Feel retreat is to start with the breathing. A to, čo by som tak ako rád doniesol ešte do toho, je začať s dýchom. One of my oldest master used to tell me, if you want to breathe for a long time, you need to breathe often. A môj učiteľ mi povedal, ak chceš dýchať, môžeme to tak povedať, ak chceš dlho žiť, potrebuješ viac dýchať. If you want to live long time, you need to breathe more. Musíš častejšie dýchať. Because usually when you stop breathing, you die. Pretože keď prestaneme dýchať, tak zomreme. Usually. So breath work is very important because in anything we do, we need air. Práca s dýchom je veľmi dôležitá, ale pretože čokoľvek my robíme, my potrebujeme vzduch a kyslík. The same way a fire needs air to keep being Rovnako fire. ako oheň potrebuje kyslík na to, alebo vzduch na to, aby vôbec mohol byť. So our body needs air to keep the life force going. Naše telo potrebuje vzduch, aby tam bola tá životná energia. Aby tam bol oheň. Aby tam bol oheň, aby tam bola tá životná sila. Tak. So, and like a fire, the more air you put in, the more energy you have. A takisto ako oheň. Čím viac vzduchu tam dáte, tým viac energie tam je. Yeah. So we start with breathing. No aj mne to znie veľmi krásne, pretože aj učeniami, ktorý som ja prešla, je, že zem je moje telo, voda je mi krvou, vzduch je mojim dýchom, oheň mojim duchom. Vlastne šamani hovoria o tých 3 ohňoch. A čiže vlastne aj ten oheň, tá vášeň, chuť žiť, tvoriť, milovať, čokoľvek, spolu s tou vodou dáva vlastne aj tie pocity, emócie, vytvárajú aj krásne vlastne ten súlad, aby nebolo ani jedného veľa, ani druhého, a aby ten oheň mohol byť viac usmernený. Aby tá energia srdca vlastne ľahšie tiekla, by som povedala, z ľahkosti. No. Yeah, and I have a question. Yes.
Mám otázku? Pretože, because we connected, we both working with Tantra, Pretože sme obidvaja prepojení aj cez tantru. I think main thing is Tantra and sexual energy. Hlavné téma je vlastne tantra a sexuálna energia. But I love you do Wim Hof method. Ale milujem, že robíš Wim Hofovú metódu. Because one of my experience was like when I was in a cold water, when I go out from there. Pretože jedna z mojich skúseností, kedy som bola vlastne v studenej vode a dostala som sa von. I told myself like, wow. Povedala som sama sebe. I told wow, this is brings me totally in the present, into body. This is the same like working with Tantra and with sexual energy. Bolo až neuveriteľné, ako som sa dokázala dostať do tela a do prítomnosti, rovnako tak ako cez tantru. A cez tú sexualitu. How do you feel this connection between Wim Hof method and Tantra? How this is connected with being cold water and this sexual energy, sexuality? Okay, translate the... Ako ty vnímaš to spojenie medzi tantrou a sexuálnou energiou a Wim Hofovou metódou, tým otužovaním? Ako je to pre teba? Ako to ty vnímaš? So what I said just earlier is that Tak ako som povedal pred chvíľou, in order to do anything in your life, you need air. aby sme urobili čokoľvek v našom živote, potrebujeme vzduch. You need oxygen to fuel the fire. Potrebujeme kyslík, aby sme cítili ten oheň. The fire of life. Alebo aby sme dali tomu ohňu možno žiť, alebo aby ten oheň mohol vzniknúť. Oheň života. So it doesn't matter if you're a scientist or if you're more spiritual. Vôbec nezáleží, či ste vedci, alebo ste viac spirituálni. That's a fact. Fact of life. Je to proste fakt. Je to fakt života. If you want the fire to keep going, you need air. Ak potrebujete, aby ten oheň bol, aby planul, tak potrebujete vzduch. So you call it what you want. You call it. Môžete to nazvať ako len chcete. You call it life force energy. Môžeme to nazvať životná energia. You call it chi. Môžeme to nazvať chi. You call Energia it chi. tantric energy. Môžeme to nazvať tantrická You energia. call it telluric, like earth energy. Môžeme to nazvať ako zemská energia. You call it sexual energy. Môžeme to nazvať sexuálna energia. It's the same. Je to rovnaké. It's your energy. You Je call to- it what you want. Je to vaša energia, môžete to nazvať ako len chcete. Whatever your preference, the fact is that in order for that energy that makes you move and breathe and do everything you need Ak chcete túto energiu, to keep burning in you, aby stále vo vás horela, whatever you call that energy, akokoľvek si ju you pomenujete, will need oxygen. You will budete need air. potrebovať vzduch. And the more you breathe in, Čím viac dýchate, like when you have a fire, you keep blowing air in it keď máte oheň a stále pumpujete do ňoho vzduch, to make the fire go bigger and bigger, ten oheň bude väčší a väčší. then you can get more work done. A potom tá práca bude oveľa väčšia. Dokážete s tým pracovať oveľa viac. So obviously, Tantra is the path of non-duality, but it's basically how. Tantra je to vlastne cesta, kde nie je dualita. But it's the path of mastering your sexual energy. Ale je to cesta, kde vlastne vy vlastne rozvíjate vašu sexuálnu energiu. Neviem to slovo má. Being able to control your sexual energy, to control your Byť schopný kontrolovať vašu sexuálnu energiu. or your life force energy, whatever. Alebo životnú energiu, akokoľvek to nazveme. So obviously, if you're trying to control it, make it bigger, smaller, better. Samozrejme, ak sa to snažíme nejako kontrolovať, urobiť ju väčšiu, menšiu, Pracovať s ňou. pracovať s ňou nejakým You're gonna spôsobom. have to change the flow of air. Musíte zmeniť Aj vzduch. Ako ten dýchať. spôsob dýchania. So the more you master your breathing, Viac ako ste viac zruční alebo viac majstrami v tom, ako dýchate, the more you master your life force energy. v tom sa bude vlastne zveľaďovať alebo budete väčší majstri v tej Používanie vašej vašej energie. Yeah. životnej energie. It's not
the whole equation, but it's a big part of the equation. It's air, right? A big part of the problem is it's not just about breathing, but it's a big part of it. Nie je to iba o dýchaní samozrejme, ale je to veľká časť toho. Because if you have a fire, you need also a good quality of wood. Pretože keď chcete oheň, potrebujete samozrejme aj dobré drevo. So what kind of food you put in your body? Takže nie je to iba o dýchaní, ale aj trebárs, aké jedlo dáte do svojho tela. But that's a different story. That's a different story. You want to stay in this Wim Hof method. Okay, it's just about breathing. And so I mean, like whatever the fuel you put in the fire, you need to control the air. Make sure you have air and do it properly for it to give the most energy. Tak keď robíte ten oheň, tak potrebujete dostatok vzduchu, aby ste stále horeli a vlastne to kontrolovať. So the Wim Hof method is a tantra that doesn't speak its name. It's a tantra that it's not known as a tantra, but it is tantra actually. Okay. Tá Wim Hofová metóda je podľa môjho názoru ako tantra, ktorá sa vlastne nevolá tantra, ale je to vlastne tantra podľa. Traditionally you have two types of tantra. You have red tantra and white tantra. V tej tradícii máme červenú tantru a bielu tantru. Red tantra is more about body. Červená tantra je viac o tele, genitals, genitáliách, sensuality. To je zmyselnosti. White tantra is more about meditation and breathing. A tá biela tantra je viac o meditácii a dýchu. So depending upon what you like, you're going to start by one or the other. Or you can do both. Závisí od toho, kde je váš život. Môžete začať jednou alebo druhou. Alebo obidvoma. I like pink tantra. And the idea with shut up and feel is that we say, well, it's both, right? A tá myšlienka toho retreatu Shut Up and Feel, toho názvu, je vlastne použiť obidve. And you bring in the meditative and breathwork part. A môžeme to priniesť do meditácií a práce s dýchom. And combine it with the body, the motion, the sensuality, the sexuality. A vlastne to skombinovať s pohybom, emóciami, sexualitou. Yeah, and I remember the first time I did breathwork with Wim Hof. A ja si pamätám, keď som prvýkrát robil to dýchanie s Wim Hofovou metodou, alebo s Wim Hofom. I think I had tried a lot of different breathing, like a lot of different. Ja som sa predtým snažil rôzne dýchové techniky. But that one, the first round of breathing I did. Ale vtedy, keď som prvýkrát robil to prvé kolo toho dýchu s Wim Hofom, I immediately felt in my body what was happening. Ja som okamžite cítil, čo sa deje v mojom tele. It didn't take me a week of practice every day. Netrvalo mi to týždne cvičenia každý deň. Or a month of discipline. Alebo mesiace nejakej disciplíny. To feel anything. Cítiť niečo. It was like that. To bolo okamžite. And I was like, this is what I want to practice now. A ja som si povedal, toto je presne to, čo ja chcem. Because the reality is that I used to have asthma. Pretože v skutočnosti ja som vlastne mával astmu kedysi. I had bad asthma, bad allergies. Mal som veľmi zlú astmu a zlú alergiu. I was having lung infections all the time. Mal som veľa lung? Yeah, lung. Okay. Mal som infekcie pľúc. And because I changed my diet and because I started breathing. Pretože som zmenil to, čo jem. A začal som s dýchovými cvičeniami, začal som dýchať. I don't have that anymore. Ja ich viac nemám. I don't take medication. Ja vôbec nejem žiadne tabletky alebo žiadnu medikamentu. I've even taught through the Wim Hof method, I've taught people who had asthma. Ja dokonca učím ľudí tou Wim Hofovou metodou, ktorí majú astmu. How to breathe even when they have an asthma attack. A učím ich ako dýchať, dokonca aj keď majú astmu. There's another disease, a breath disease. It's called. Je ešte ďalšia choroba, ktorá sa volá. It's called spasmophilia. It's a disease of breathing. Okay. Je to vlastne taká choroba dýchaní. And you notice when you look at somebody who has an asthma attack or somebody who has spasmophilic attack. You notice that the body is trying to do Wim Hof. A keď sa pozrite na ľudí, ktorí majú astmu alebo majú túto diagnózu, ktorú spomenul, tak ich telo... Keď majú atak, akoby ten... Yeah.
When they have attack. Okay? Čiže keď majú ten záchvat astmatický alebo s tou druhou chorobou, tak ich telo sa snaží ako keby dýchať tým spôsobom, ako Wim Hof učí. So even people who have sleep apnea, Dokonca keď máte spánkové apnoe, the body is trying to do Wim Hof. Telo sa snaží robiť vlastne toto dýchanie. And we've learned to be scared when the body is trying to do its own thing. A my vlastne sme sa naučili byť vlastne, sa báť toho, keď naše telo sa niečo snaží robiť samovoľne, svojou cestou. Instead of observing that the body is in a process and helping the body, Namiesto toho, aby sme to telo sledovali v tom procese a pomohli tomu telu, stop. my to proste stopujeme. And I teach people who suffer from this, now you're going to do that particular thing, you're going to do it consciously. Ja učím ľudí, ktorí majú takéto problémy, že oni potrebujú robiť presne nejaké určité veci. So they know there's a difference. They start an asthma attack. A všímajú si rozdiel v tom, začnú mať ten astmatický záchvat, They start the breathing. začnú dýchať. And then the body is able to create mucus and they start coughing everything the body wanted. A to telo začne byť schopné, začne treba skašľať a začne sa čistiť a dávať von to, čo potrebuje. It's not fun. A nie je to sranda, samozrejme. Difficult time, but after that. Je to náročné, ale potom. With the red tantra, most of the time people will experience. Tá červená tantra je o tom, že tí ľudia majú skúsenosť. They experience states of trance, right? Nejakom stave, tranzovného stavu. And the body is trying to, through movement, trying to rearrange something. A telo sa snaží cez ten pohyb niečo preorganizovať, niečo zmeniť. And sometimes there is emotional outbursts. Niekedy tam je nejaké to emočné release. Yeah, release, yeah. A nejaké emočné uvoľnenie. There might be, contractions or. Môže to byť nejaké stiahnutie, napnutie svalov. And most healing methods have learned to be scared of that. A veľa tých liečiacich metód učí báť sa toho. Báť sa. And when somebody is having an attack like this, keď niekto má takýto záchvat, most of the time everybody runs around to just veľakrát sa deje, že ľudia to chcú stopnúť a idú okolo a stop. And I think what I love about the tantric practice that we have is that we actually support what's happening. A to, čo ja mám rád na tejto tantrickej praxi, ktorú my robíme spolu, je, že my podporujeme ľudí, nech sa to deje, nech sa to telo lieči cez to. So obviously when you combine the breathing with the body work, čiže keď je to skombinované ten dých s tou prácou s telom, it might be explosive, right? Môže to byť veľmi výbušné, explozívne. No, môžem to prekladať. Ja len chcem potvrdiť, I just want to tell my experience about what you are saying. No, môžem iba potvrdiť túto skúsenosť. Nemám veľa skúseností s tantrou, ale po mojej skúsenosti to bolo tak, že vlastne v tom tele, keď vlastne nastalo to, čo rozpráva, že vlastne tá energia začala stúpať, sa to rozdýchalo a vlastne som mala zaseknuté stavce, ani som nevedela. Tak 2 stavce mi povolili a následne v mojom živote sa strašne veľa vecí akoby uvoľnilo. Bez toho, aby ja som ani nevedela, že sú zastavené. If you want to just hard for me to yes, I very she has some experience with tantra. She told us not too much but some, and when she started breathing the energy, she felt that some on her spine, there were some blockages, and they're just going out, and then later she found in her life that many things like releasing were stuck, and I didn't know they were stuck. Yeah, absolutely. So, so obviously we're combining 2 very powerful methods. My vlastne
vlastne kombinujeme veľmi mocné metódy, but with a practice where we help people not being afraid of what the body will do. ale vlastne sú to cvičenia, ktoré pomôžu ľuďom nebyť v strachu, čo ich telo robí. Because the real doctor is not me. Pretože ja som není skutočný doktor. It's not Katika. Takisto Katika nie je, ja som... It's the body. Je to telo. And if we help the body do its work, A keď my pomôžeme nášmu telu urobiť túto prácu, then things work better. I'm not saying not to do anything. ja nehovorím nerobiť nič. When the body is going through something, don't be like, the body does its thing, I don't do anything. Keď telo niečo začne robiť, ja nehovorím, že nemáme nič robiť. You don't ignore the sign, you see the sign. Nemáme ignorovať nejaký signál. And you help. Vidieť ten signál a pomôcť tomu telu. Right. Nie nerobiť na nič. So it's very important to understand with breath work, with Tantra, whatever happens Je veľmi dôležité rozumieť, že s dýchom a s tantrou is normal. čokoľvek sa deje, je normálne. It's a normal process of healing, Je to normálny proces liečenia. but it needs to be supported. Ale potrebuje byť podporený. OK, but back my question. Naspäť k mojej Späť k otázke. Because people don't know Wim Hof method but usually when I say in Slovakia Wim Hof method, to their mind come like cold water, not just breathing. Keď spomeniem ľuďom na Slovensku metódu Wima Hofa, väčšinou prvé, čo si predstavia, je studená voda, ale nie dýchanie. Všetci to tak máme, proste Wim Hof je studená voda. Because it's a lot of breathing technique. So we connecting Tantra with a lot of breathing technique. But why? Wim Hof method, why also in the cold water? What it's for you, like how it was for you to exploring this in a cold water, in ice water? Do you want to translate? Ako je to vlastne pre teba? Pretože tých dýchových cvičení je veľa, ktoré my kombinujeme s tantrou. Nemusí to byť špecificky Wim Hofové dýchy, ale prečo práve tá studená voda? Čo tebe to dalo, alebo čo podľa teba je to spojenie v tej ľadovej vode? So I think the mind lives either in the past or in the future. Yeah, myslím si, že naša mysel stále žije v minulosti alebo v budúcnosti. So the only part of you that only lives in present is your body. Yeah, iba to, čo žije v tej prítomnosti, je naše telo. And usually when your body A zvyčajne, keď naše telo sends a signal to the brain, posiela signál do mozgu, which doesn't happen that often. Čo sa nedieje úplne často, But when it happens, ale keď sa to deje, keď sa to stane, you don't think of the past or the future. nemyslíte na minulosť alebo budúcnosť. When you need to pee, Keď potrebujete cigať, there's no future or past or trauma. You just need to pee, right? nie je tam budúcnosť, minulosť alebo nejaká trauma, vy proste idete cigať. When you have an orgasm, you don't thinking that you didn't have an ice cream when you were 5. Keď máte orgazmus, tak nerozmýšľate nad tým, že si chcete dať zmrzlinu. So anytime the body is Vždy, keď to telo giving a strong signal, dá nám nejaký veľmi silný signál, your mind is forced to stay in the present. Naša mysel je vlastne tlačená do toho, aby zostala v prítomnosti. But Aby sme zostali v prítomnosti. it's not the only part. Ale nie je to iba toto. The body sends a signal Telo pošle signál and waits for instructions. a čaká pre inštrukcie. The body is the doctor, but it's still Telo je lekárom, ale tiež trying to work with you. tiež sa snaží pracovať s tebou. And if the body doesn't feel like there's anybody doing anything up there, Ale keď telo vlastne vníma, že ho nik nepočúva, by sme to mohli preložiť, your body might disconnect you. vaše telo sa vlastne odpojí od If it's a vás. question, Ste odpojení od tela. if it's a question of life and death, your body is you're gonna pass out. That's when it happens when the children are pushed in the ways they don't want to do, or it's too much for them, and then pass out. just switch off and do it. Because the body is like, I'm giving you. So whenever, let's say, there's a lion come here, right?
That's an example. OK, sorry, we forgot to translate. Takže vlastne sme sa rozprávali, že vlastne toto je tá cesta, kedy sa vlastne už aj v detstve začínajú deti odpájať od tela, alebo ľudia odpájať od tela, pretože v detstve sú na nich kladené možno niekedy až vyššie nároky, ako sú schopné urobiť, alebo chcú robiť a vlastne niečo musia vykonať a tým pádom sa odpoja a síce to dokážu, ale už nie s plným vedomím. Yeah. So I was saying, like, let's say that there's a big lion coming right here, right? Povedzme, že napríklad tu bude veľký lev. What's gonna happen? Čo sa bude diať? Your body will be like, whoa, this is dangerous. Naše telo zareaguje, toto je skutočne nebezpečné. Because your body looks with your eyes. Pretože naše telo vidí našimi Your očami. body's not crazy. Telo nie je šialené. Its only mission, your body's mission is to keep you alive. Misia nášho tela je udržať nás pri živote. So your body is going to be like, okay, there's a danger. Here is all the energy you need to make a decision. A naše telo zareaguje, OK, tam je nebezpečie a jediné rozhodnutie, jediné, čo potrebujete, urobiť rozhodnutie. So if you're a scientist, you say, oh, you're going to have adrenaline. Ak si vedec, tak začneš, máš adrenalín. Getting into your bloodstream. Ide vlastne do krvi. If you're more spiritual, you say that your root chakra is activated. Ak ste viac spirituálni, poviete, vaša koreňová čakra je aktivovaná. I don't care how you call it. Nezaujíma nás, ako to nazveme. But what's going to happen? All of a sudden you have a rush of sugar in your bloodstream. Ale všetko, čo sa stane, tak rush, like a big amount of sugar coming veľa cukru ide do krvného obehu. Your muscles are getting ready to use that energy. A vaše svaly začínajú byť pripravené na to, aby použili túto energiu. Your heart rate accelerates. Vaše srdce začína rýchlejšie byť. Your body is ready to go. Vaše telo je pripravené ísť. Your body is ready to go and is giving you the decision, are you fighting or are you running? Dávajú vám to rozhodnutie. Vaše telo je pripravené ísť a máte rozhodnutie. Budete buď bojovať, alebo odídete. But that's your decision. Ale je to vaše rozhodnutie. And it's waiting. A telo čaká. So, we are in a society today where my sme v spoločnosti, kde we've forgotten how to use that energy. My zabúdame na to, ako používať túto energiu. We've been guilted into never using that energy. Lebo sme boli vinení nútení nepoužívať ju, by som povedala. Guilty, yeah. Akože obviňovaní, aby sme ju nepoužívali. And so when all that energy comes in, a keď celá tá energia ide, and your mind is locked in the past, oh, it's not good to do this or that. A naša mysel je vlastne zaseknutá v minulosti, kde toto nie je dobre to urobiť. Or your mind is locked in the future, oh, what happens if this or that. Alebo tá mysel je zaseknutá v budúcnosti, čo sa stane, keď urobím to alebo to. What happens is that you don't know. Čo sa stane? Nepohnete, nebudete nič robiť, ostanete. You're frozen. Ostanete zamrznutí. So, you have the same symptoms. Your handshake, your heart is pounding, sweat. Symptómy, trasú sa ruky, srdce bije. So when you don't use that energy, that courage turns into fear. Máte dosť, and you have enough energy. Yes. Máte dosť energie sa z toho dostať. Áno, a tú podporu, dostať sa, tú silu, dostať sa, get into the fear. No, if you don't do anything with that energy, ak nič neurobíte s touto energiou, it's gonna feel like fear. Začnete to cítiť ako strach. But it's the same symptoms, Pretože to má rovnaké symptómy. If you do something with it, it's courage. Ak niečo urobíte, je to odvaha. Or action. Alebo akcia. If you don't do anything with it, it's fear. Ak nič neurobíte, je to strach. So, how do you get the body in sync with the mind? A ako urobíte like in synchronization with the mind? Ako synchronizujeme telo s mysľou? Breathing. Dýchať. The only involuntary
function that you can control with your mind Jediná automatická funkcia, ktorú môžete kontrolovať od začiatku do konca, is breathing. je dých. The other ones you can control a little bit, Môžete kontrolovať len troška. but that one you can. I can decide to breathe really fast right now Ale if I dých want, môžete kontrolovať. Ja sa môžem rozhodnúť dýchať veľmi rýchlo. or stop breathing Alebo zastaviť dých. even if I pass out. Right. Even if you are frozen. Right. So Dokonca- so when I breathe, what happens is Ja som to A tam- nepreložila. Even if you are frozen. Aj keď zamrznete, alebo keď vlastne ste v šoku, tak dýchať môžete. yeah. And so whatever happens is that when you start breathing consciously, A kedykoľvek sa to stane, že začnete dýchať vedome, you tell the body what to do. vy vlastne hovoríte telu, čo robiť, čo má robiť. And what is amazing for people is when they get into that cold water, A úžasné pre ľudí je, keď idú do tej ľadovej vody. right? They usually are very scared of the very, very cold water. Zvyčajne sú ľudia veľmi boja také veľmi They studenej vody ľadovej. feel the cold in their body. A keď cítia ten chlad, ten chlad na tele, What happens? The body puts all that energy and says, there, what do you want to do now? a čo sa stane? To telo dá celú tú energiu a povie, čo teraz urobíš? So you either start using that energy, Ty môžeš začať používať túto energiu, my môžeme začať používať. or you jump out of the water, Alebo môžeme proste vyskočiť z tej vody. or you go into shock. Alebo môžete ísť do šoku. But if you breathe, you use that Ak začnete energy. dýchať, tak používate tú energiu. And once you start breathing consciously, you notice that it's still cold, A keď začnete dýchať vedomé, tak to prinesie. but you feel like your Môžete body, cítiť chlad. yeah, and Stále cítite chlad, ale prinesie to, the body starts warming up. že telo môže začať sa oteplovať. Instead of turning all blue or all white, A namiesto toho, aby to telo začalo byť modré alebo biele, you turn red. to telo začne byť červené. And that's because breathing gave the instruction of the body, use that energy. A to je preto, lebo ten dých dá inštrukcie tomu telu použiť túto energiu. And you could, let's say you fall into a frozen lake. Môžete to, povedzme, že spadnete do zamrznutého jazera. You could also use that energy to get out because of a danger of being Čiže môžete použiť túto energiu, ísť z toho jazera von, pretože to môže byť nebezpečné. But it doesn't matter if it's to use that energy to heat or to get out of the water. Je to úplne jedno, že či tú energiu použijeme na to, aby sme zohriali naše telo, alebo išli von z tej vody. In both cases, you're using that energy. V obidvoch prípadoch vy vlastne použijete tú energiu. The danger is if you don't do anything with it. To nebezpečné je, keď vy tú energiu nepoužijete. This is so lovely So for the life. yeah, so you need, whenever you're scared of something, first thing you do, you like this, like, oh, I'm scared. No, you're not scared yet. Keď sa niečo udeje a keď začnete sa niečoho báť, začnete byť, ja sa bojím. A vraví, nie, ešte sa nebojte. You'll be scared if you don't do anything. Budete sa báť, keď nič neurobíte. Right now, you Práve have a teraz decision to make. máte vlastne, môžete sa rozhodnúť, čo urobiť. But this is wonderful to find the pleasure in the very hard or harm situation in life. Je to úžasné nájsť potešenie v takejto situácii. Right. Vlastne je to skvelá metóda aj pre život, kedy vlastne môžete nachádzať potešenie aj v ťažkých životných situáciách vlastne, keď to dokážete ovládať. Yeah, so the idea with Tantra is that people learn that with breath work, what they're doing in the cold water is be in the moment, using that energy right now. Takže tá myšlienka toho je v tej, s tou tantrou, keď sme v tej ľadovej vode, tak vlastne použiť tú energiu práve teraz, tej prítomnosti. And they can use that lesson A my môžeme použiť toto učenie, alebo in many different ways of life, right? v úplne rôznych
častiach svojho života. Because we're still talking about life force energy use. Pretože stále hovoríme o použití našej životnej energie. So whether it is for full body orgasm experience, Či to je pre celotelový orgazmus, running from a lion, alebo utekanie od leva, being able to handle stress at work, byť schopný sa vysporiadať s stresom v práci. whatever it is, Čokoľvek to je. it's an experience you can take with you. Je to skúsenosť, ktorú si môžete zobrať so sebou. And the first thing you do when you feel that, instead of being, oh my God, I'm scared, in your life, if you end up being like this and be like, shaking and the heart is like, oh, I'm scared, instead of saying that, instead of saying I'm scared, Namiesto toho, keď sa vaše telo trasie a namiesto toho, aby ste povedali, bojím sa, you learn to tell yourself, no, I'm not scared yet. musíme sa naučiť hovoriť sami sebe, nie, ešte sa nebojím, Scared is not moving. pretože ten strach nie je... Hybnou silou. Alebo nehýbe mňou teraz. Lebo to nie je strach, čo so mnou teraz hýbe. Tak. Scare is the same as fear. Can I translate it like fear? Yeah. Okay. And you say, oh, my body is giving me energy to do something. Vy môžete povedať, moje telo mi dáva energiu niečo urobiť. And you're going to say, mentally you say thank you and start breathing. A mentálne si môžete povedať, ďakujem a začať dýchať. And because you start breathing, then A pretože začnete dýchať, it'll be much clearer what you need to do. budete mať jasnejšie v tom, čo vlastne spraviť, čo urobiť. And you'll feel power. A budete cítiť silu. You won't feel like you're lacking power. No nebudete sa cítiť, že vám chýba tá sila. And you know what people say a lot in yoga Viete, čo world? hovoria ľudia veľa v joge? They tell people you are scared of your own power. Exactly. Vy sa vlastne oba... Všetci tvrdia, že sa vlastne v skutočnosti bojíme svojej vlastnej sily. Áno. The idea of shut up and feel is to teach people now they need to learn that when they feel... Tá myšlienka toho zmlknia cit, toho retreatu shut up and feel je... When they feel the shaking, keď začnú cítiť nejaké trasenie, the anxiety, nejaké, anxiety, nepohodlie, alebo neviem, ako to preložím. the heart beating, Srdce, keď začne byť, the cold sweats, keď sa začne byť studený pot, now they need to remember vtedy si potrebujú pamätať, this is not scared. toto nie je nebezpečie, alebo tohto sa nemusím obávať. I'm only going to be scared if I don't do anything. Toto nie je strach, čo cítim, ale sila. Yeah, I'm only going to get scared. It's only going to be fear if I don't do anything with it. Iba vtedy to bude strach, keď nič s tým neurobím. So now I'll thank my body. Thank you for making. Teraz poviem, ďakujem svojmu telu, ďakujem, Give me that energy. že si mi dal túto energiu. And if you don't know what to do with it, the first thing you do is breathing. A keď neviete, čo robiť, tak prvé, čo spravte, tak je dýchať. And then you'll know what to do with it. A potom budete vedieť, čo s tým robiť. So I think what the Tantra and Wim Hof work well together because Ja myslím, že Tantra a Wim Hof sa dá s tým pracovať veľmi dobre, pretože working with sexual energy in Tantra can be scary for a lot of people. Práca so sexuálnou energiou v Tantre môže byť pre veľa ľudí desivá. And going to Wim Hof is a very specific exercise. A vlastne v tej Wim Hofovej metóde sú veľmi špecifické cvičenia, That will give them the memory to help during the Tantra practices. ktoré nám dajú vlastne tú spomienku, ktorá veľmi dobre potom pracuje v tej tantrickej praxi. Because it could be very scary Pretože to môže byť veľmi desivé to be in front of another human being, tu byť pred ostatnými ľudskými bytostiami to share intimacy a with another zdieľať human being. intimitu. You're gonna have the same stuff. Some people. I do.
rovnaké stavy, trasenie. Instead of going into the mind's story, A namiesto ísť do nejakých príbehov mysle, oh, I feel like this because cítim sa ako to, lebo I don't feel like I'm good looking. myslím si, že nevyzerám dobre. I don't like my body. Nemám rád moje telo. Blah, blah, blah. Just remember, your body is giving you energy to do something. Iba si pamätajte, vaše telo vám dáva energiu niečo spraviť. Just remember that your body is the doctor. It Iba knows. si pamätajte to, že vaše telo je lekár, ktorý vie. And if you don't know what to do with that energy, you breathe. A keď neviete, čo robiť s touto energiou, tak And iba you'll figure it out. dýchajte a tým sa to spraví. So they go together very well. A takže pracujú spolu veľmi dobre. What I notice, what brings it to me to going into cold water, it was this present moment. Yeah. It was like a really present moment, and it is the same when we work with sexuality, with our own sexuality, or with Tantra. It's about present moment. Be more in the body. If it's breath work, if it's cold water, it's like the same. Be in present moment. And then I realized that this is a very good tool. Help people go more into present moment. OK, skús to preložiť, lebo som to... Idem to. Čiže pre mňa vlastne, ako keby, keď som ja bola prvýkrát v tej ľadovej vode, tak to bolo o tom, že ja som si uvedomila, že toto je to, čo ma prinieslo viac do tela a do prítomnej chvíle, pretože v tej práci so svojou sexualitou a v tej tantre je to veľmi dôležité byť v prítomnosti. My sme sa už minule rozprávali o tom, že všetko je o sexe okrem sexu. A vlastne veľa ľudí v tej svojej sexualite nie sú v prítomnosti, sú stále tam alebo tam. V minulosti alebo v budúcnosti. Alebo na nejakých predstavách, myšlienkach. A vlastne keď my použijeme ten dých a tú ľadovú vodu na to, aby sme sa naučili byť viac v prítomnosti, tak to vieme krásne potom prepojiť s tou sexualitou. Preto mňa to tak ako oslovilo. A čo je vlastne pre mňa dôležité, aj moja skúsenosť je vlastne, že keď sa dých a tantra akoby spoja, tak častokrát príde taká energia, ktorá ti vyskratuje tú hlavu. Proste ideš za tie vzorce a ide vlastne tvoje telo dostane, ani nie, že telo, ale tvoje srdce dostane zelenú. Je to o tom byť prítomnosť? Ale potom si to vlastne musíš ustávať a upratovať, ale otázkou je, že či chceme žiť život z hlavy podľa nejaký, alebo život z srdca. That's the choice. To je to rozhodnutie. No? Yeah, the question is if you want to live it from the mind or from the heart. Because my experience is when you do breathing and tantra, you go behind the head, and the heart have a green. So let's go. So, but it doesn't. The head doesn't take it. Yeah. To me, emotions. I mean, the body and the mind are both important. But we forgot that the teacher is the body. It's not the mind. The mind is the student. Exactly. Čiže aj telo, aj tá mysel sú veľmi dôležité, obidve sú dôležité, ale čo my zabúdame, že mysel nie je učiteľ, ale je to student. Ten, kto je učiteľ, je naše telo. Because, to be a little spiritual and get back to the image you gave. A môžeme byť trošku spirituálni aj späť. If your body is the earth, if your blood môžeme is späť do toho, čo si povedala, keď naše telo je zem, naša krv je voda. If your life force energy is the fire. Ak naša životná energia je oheň. Is the breath, is the air. Dých je vzduch. You have all the wisdom of the four elements in your body. Máme vlastne celú túto múdrosť všetkých tých 4 elementov v našom tele. So the mind is just there to observe nature. Mysel je iba ten, kto to pozoruje, to je iba pozorovateľ. And also realize that it's able to manifest things as well. Že naša mysel môže niečo manifestovať. But it needs to learn first. Ale musí sa to najprv naučiť. But the mind can make a choice about what it's observing. Absolutely. If it's a pleasure. Yeah. It's making the choices. Yes. Or is it scary? Yeah. Or Yeah, it's a choice. Preložíš?
It's a choice. But again, Preložíš to? Aha, že ale vlastne aj tá mysel, bože, už neviem, čo sa Aj tá mysel má vlastne... hovorila. Má tu... Making a choice. Môže vybrať. Môže vybrať. Keď pozoruje, môže si v tú chvíľu vyberať, že či to, ako sa na to bude dívať. Že či to je za trest, alebo že či, je to či ten život je darom. Yeah. And I think that with that approach, we just put the mind back in the position of a student. A práve pri tomto my vlastne dávame tú mysel do pozície študenta. And like in life in general, once you've learned your lesson properly, Ako všeobecne v živote, keď sa naučíme nejaké lekcie správne, alebo... then you can start using your mind to manifest A things. potom môžeme používať našu myseľ, aby manifestovala tie veci. But you need to understand how nature works first. Ale musíme sa najprv naučiť, ako funguje príroda. And you'll understand nature through your body. A musíme sa naučiť tú prírodzenosť a tú... Prírodu spoznáme cez naše telo. Tak. Yeah. So, Yeah. yeah, present moment. Difficult. Yeah, present moment with the body is the first thing you learn is you have no other choice but to be right now. Prítomná chvíľa je cez naše telo. Nemáme proste inú možnosť len... Ja tomu hovorím, že prítomnosti môžeme byť len cez telo. Inak sa v prítomnosti nedá byť. That's true. Je to pravda. A my to telo naozaj dávame proste ako na vedľajšiu kolaj. A ako to krásne pomenoval, že dávame mysel ako učiteľa do pozície učiteľa a telo do pozície študenta. A je to fakt naopak. Toto je thank you for this like mind is we usually put it in the teacher position and not a body in the student position, but it should be in another way. It's a good point, that my zvyčajne dávame do pozície učiteľa a telo do pozície študenta a malo by to byť naopak. Tá myseľ je len študent a to telo by mal byť ten učiteľ. A tá dokonalosť je vlastne aj v tom, že vlastne to telo ťa učí, ale nerozhoduje. Presne tak, ako by vlastne malo byť zdravá autorita. Že ťa vlastne vedie, ale nedáva rozhodnutia. Rozhodnutia dávaš ty. Alebo respektíve, ak zvládneš svoje vzorce, dokážeš byť pozorovateľom, tak vtedy dokážeš rozhodovať. Right. What I was just saying, it's great that body is the teacher. And the mind, as you said, is a student. And a clever teacher never make choices, just teaching. Yeah. And the mind, when it's pozoruje? Observing. When the mind is observing, then can make choices. Yes. And there is a friend of mine used to tell me, your body. He used to say that about the universe, but it works also for the body. Môj priateľ mi hovorieval, Said mi zvykol hovoriť, the universe is such a good teacher. Univerzum. Vesmír je veľmi dobrý učiteľ. Or life is such a good teacher. Alebo život je veľmi dobrý učiteľ. That as long as you haven't learned your lesson, Tak dlho, kým nepochopíte, čo potrebujete pochopiť, life is going to put the paper back on your desk and be like, do it again. a ten život vám dá znova ten papier na stôl a povie, urob to znova. And you're going to be like, oh, this is happening to me again. A ty si budeme myslieť, toto sa mi deje znova. You haven't learned your lesson. Ty si sa nenaučil tú lekciu, tak to musíš mať znova. Take responsibility for your life. Zober zodpovednosť za svoj život. Change things. Zmeň And you get different results. a budeš mať iný výsledok. And you can say that about your body. And what? You can say the same about your body. You can say the same. A to isté môžeme povedať o našom tele. Like if you say, oh, you wake up because you've been drinking too much last night. Ak povieme, že som sa zobudil, pretože som veľa pil včera večer And you have a headache. a máš bolesť hlavy, Your body is telling you, I'm cleansing right now, don't eat. telo ti povie, práve sa čistím, nejedz. So you have nausea. You want to vomit. Chce sa nám vrácať, máme nevoľnosť.
if you keep doing it, you're going to have the same effect. Ak to budeš stále robiť, stále budeš piť veľa večer, tak budeš mať rovnaký efekt, stále sa budeš tak And cítiť. your body will keep telling you, this is what happens when A you to drink. telo sa ti bude zase hovoriť, toto sa deje, keď piješ. But now what we do, we take a pill No a potom čo urobíme? Zoberieme tabletku, that stops the symptoms, zastaví to symptómy, and we don't learn the lessons. ale nemáme žiadnu lekciu. Čiže zmena bez zmeny nenastane. Aha, zmena bez zmeny nastane, to je pekné. So change without change doesn't happen. Absolutely. Yeah. So breathe and get We into can- cold water. Breathe and go in the cold. Áno, Shut up and feel. áno, dýchajme a choďme do ľadovej vody. Okay. Is it something that you want to mention? I'm going to shut up and feel. To je pekné. Tak to tam vlastne môžeme aj nehať. Myslím, že to vystrihneme. Vrajím, že je ešte niečo, čo by si chcel spomenúť na kameru a vrajím, že tak ja budem len čušať a cítiť. To, čo sa chcem opýtať, je vlastne, že častokrát sa ľudia cyklia a vieš im aj pomôcť vlastne cez to telo rozpustiť, keď napríklad nevedia nájsť príčinu. A asi mieríš na ten diamoring, na to tantrické odblokovanie tela, to sú také techniky, tie stlačením bodov. Ale mňa tam ako pri tom, jak si povedala, vieš im pomôcť, alebo vieš, vlastne to robí to ich telo. To, jak to Miguel spomenul. Ono vlastne to telo robí samo, keď my tú pozornosť dáme na ňo a vlastne ja nerobím viac menej nič. Len ako podporím to telo, som tam, držím priestor, by som povedala. Držím priestor, aby sa ten človek cítil bezpečne, aby to jeho telo bolo schopné to spraviť, aby možno ho trošku viac počúval, ale robí toto telo, ja nerobím nič. Ja stláčam nejaké body na tele, ktoré môžu odomknúť v tom tele to, že sa niečo z podvedomia dostáva do vedomia a tým pádom ten človek niečo cíti. Môžu tam prísť nejaké spomienky, ale tie spomienky nie sú dôležité. Je dôležité nejaký pocit, nejaká emócia. A to, keď človek, a myslím, že to sme už aj sa rozprávali o tom, že vlastne tie pocity pochované zaživa nikdy nezomierajú. Zomierajú až prijatím a vypustením. To je treba, ako si vravila, že niekto si ako keby je niečo hlboko, čo No narážam preto, prepáč, lebo vlastne povedal, že pokiaľ nepochopíme tú lekciu, tak sa nám stále opakuje. Ale niekedy treba človek už je aj v stave, že už chce sa cítiť alebo vie, počúva. To zranenie je tak hlboko, že nevie proste ho chytiť, lebo je tak veľmi zamrznutý, vieš? Preto som dávala túto otázku. Ja si myslím, že keď na vedomej úrovni my niečo pochopíme, že my pochopíme, že áno, deje sa mi to preto, lebo to a to, mala by som niečo zmeniť, ale to, čo nás ešte drží, je tá podvedomá úroveň a to, že vlastne my sme si nedovolili cítiť to, cez to telo, to niečo, čo nás drží. Môže nás držať strach, alebo môže nás držať hnev, ktorý sme si nedovolili vyjadriť. Veľa ľudí má problém vyjadriť hnev voči rodičom. Trebárs. Alebo voči, to je jedno. A vlastne to nás môže držať a my to pochopíme áno a my to pochopíme na vedomej úrovni. Napríklad áno, mal by som sa chovať k rodičom tak a tak, alebo mal by som to, tak sa to snažia robiť inak, snažia sa, lenže to, čo nás môže držať je že ten hnev, ktorý tam je, nebol vypustený. Ten tam je popretý, on tam je schovaný. A my sa tvárime, že vlastne tam ako keby buď není, alebo je to zle, keď ho budem cítiť. Čiže dovoliť si ho cítiť. A to si myslím, že to je hlboko v podvedomí. Nájsť to samo telo to nájde, treba pri tej technike toho diamoringu, nájde to samo telo ten bod, ktorý sa tam môže vypláviť ako nejaký pocit. A ten si dovolíme prijať a cítiť. A nie je to na mentálnej úrovni, je to vlastne ako keby na podvedomej úrovni. Takže asi, neviem, či som ti to tak ako... Áno, lebo ja vlastne na schvál som to chcela spomenúť kvôli tomu, že prečo vlastne aj tá Tantra a Wim Hof, lebo napríklad Miguel hovoril veľa o prítomnosti, o tom ako, ale potom je tu ešte ďalší vagón z minulosti, ktorý nás drží v zamrznutí a hoď tu už robíme všetko akoby dobre, ešte stále treba
tej pivnice a z toho tela akoby to povyťahovať. A vlastne toto je to, kde za mňa ty robíš skvelú prácu v tomto celom. Vieš, že vlastne to dýchanie, čo aj všetko Miguel robí, je vlastne, že prestaneš mať strach, dovolíš zistiť, že vlastne je tam nejaká energia a naučíš sa s ňou pracovať, ale vlastne aj tie tantrické techniky je aj na to, že vytiahni aj to, čo bolo pochované zaživa. Pocity pochované zaživa nikdy nezomierajú. A fakt môžu byť liečené... Sorry, I will translate to you in a minute. Môžu byť liečené len cez prítomnosť. A môže toho byť vagón, môže toho byť, niekto verí minulým životom, niekto nie, ale kto áno, tak môže toho byť kopec minulých životov, ale my sa potrebujeme naučiť žiť v prítomnosti a tam žiadny problém nebude. Nebudeme musieť nič vyťahovať. Lenže my nežijeme v prítomnosti, lebo v prítomnosti žiadny problém není. Ak sme v tej prítomnosti niekoľko sekúnd a zase sme z toho von a v tej prítomnosti žiadny problém není. A musím sa teraz zase prepnúť. I have to switch in English. What about, because you are talking about the present and how to live yourself properly and with the breathing and everything. But what about, because the body is remembering everything. So what about the experience that was before when you were not conscious? Yeah, but what happened is not reality anymore. Yeah. Exactly. It's in the past. So that's also something that happens a lot in dearmoring, in Tantra, and also with Wim Hof breathwork, is that people get into emotional states. Do you want to translate maybe? Deje sa to aj v tantre, aj v dýchaní v metóde Wima Hofa. That people start feeling something. Že ľudia niečo začnú cítiť. That the body has helped you pretože telo ti deal pomáha with. Sa s tým vysporiadať. So it's somewhere in your body that it's je niekde stuck there. Proste emócia alebo pocit, ktorý tam zostal, lebo nebol prežitý naplno. Kind of to help your mind keep doing what it needs to do. Right? So your body takes a part of the load so that your mind can keep running. Vlastne to telo tou nejakou bolesťou alebo niečím, čo cíti na tom tele, pomáha tvojej mysli, aby sa to vyriešilo. Yeah, but the memory is still in the body. Ale vlastne je tam aj pamäť v tom tele. So when you breathe or when you do dearmoring or whatever, keď dýcháš alebo robíš dearmoring alebo čokoľvek iné, that memory is released. Tak tá pamäť v tom tele sa vlastne vypustí. And all of a sudden you feel all the emotions, the trembling, the... Začneš cítiť veľa emócií alebo rôzne But trasenie. Sometimes this thing happened to you before you were able to speak. Občas tieto veci sa ti aj udiali ešte predtým, než si dokázal hovoriť, tak? Right. Like sometimes whatever happened to you, that emotion happened to you when you were not able to speak, right? Áno, že vlastne niekedy sa ti to aj stalo a ešte si nebol schopný rozprávať. Or it was so long ago that you don't even know what it is. Alebo to bolo tak dávno, že už sa to nepamätáš. So your mind feels all this. Tvoja mysel vlastne ti pripomína tieto pocity. And is trying to find a reason to feel that way. A snaží sa nájsť riešenie, prečo sa takto cítiš. So it's going to look for a lion somewhere. A bude hľadať toho leva, ktorý ju ohrazuje. That is the cause of whatever I'm feeling. Ktorý vlastne je problémom toho, ako sa ja teraz cítim. But like you said, it's a story. Ale je to proste príbeh. And even if the story happened, it's in the past. A aj keď sa tento príbeh udial, už je aj tak v minulosti. Yeah, that story is just a neuron network that keeps going round and round.
je to len pamäť alebo vlastne spomienka v tvojich neurónoch. So you have a choice. Pretože máš na výber. You either stay in the story, Stay prisoner in your path. right? Alebo máš potom vlastne možnosť, buď ostaneš väzňom zaciklený vo svojom príbehu minulosti, alebo väzeň vlastnej minulosti. Yeah, you stay prisoner of something that is no more. Väzeň v niečom, čo vlastne v skutočnosti ani neexistuje. It's very tempting, by the way. It's very, very tempting to stay in the story. Tempting. Like you want to stay in it. You like... the temptation is great to stay in the emotion. But I try to find the words in Slovakian. It's comforting. It's easy in a way to stay in the story. Akože veľmi jednoduché tam zostať, alebo ľudia tam chcú zostať. Je to veľmi... Je to bezpečný priestor. Comfortable. Yes. Yeah? Could Yeah, be. in a way, yeah. Je to Nejakým spôsobom je to vlastne bezpečné a pohodlné v tom stave, lebo to poznáme. Or I remember that I'm an adult right now. Alebo si budem pamätať, že som práve teraz dospelý. I take responsibility. Pripomeniem, že som práve dospelý a zoberiem zodpovednosť. I take responsibility for what happens in my life from now on. A zoberiem zodpovednosť za to, čo sa stalo v tom mojom živote. What happened in the past, I can't do anything about. Odteraz. Čo sa stalo v minulosti, za to proste už nemôžem zmeniť. But now I can decide what I'm going to do. Ale teraz sa môžem rozhodnúť, čo budem robiť. And I can break free from the story. A môžem sa vlastne odpojiť od tých príbehov. It's a choice. Máme na výber. But our society feeds on people staying in their stories. Ale naša spoločnosť nás tým vlastne živí, aby sme zostávali, nás tým krmi, aby sme zostávali v týchto príbehoch z minulosti. Society is going to Telling us that it's good to stay in the past. right. That because it needs it to run movies and sell you stuff and buy, for Spoločnosť nás udržuje zámerne v tej minulosti, pretože však nemáš silu a vlastne ti môžu dávať aj tie umelé pocity a vlastne aj ťa ovládať cez ne. Miguel rozprával o prítomnosti, aj o dýchaní a vlastne aj tá tantra umožňuje, aby vlastne to, čo ty robíš, vlastne tie zápisy z tej minulosti v tom tele, aby sme viac neboli vlastne väzňami svojej vlastnej minulosti a dovolili si... Aby sme si dovolili prežiť nejaké pocity, ktoré sú zaseknuté z minulosti. Ale to prežitie je len v prítomnosti, zase len v prítomnosti. Nie je to o tom, že budeme sa hrabať v tej minulosti a hľadať, čo sme a dávať za vinu minulosti. Ale keď sa niečo vyvstane, keď niečo ide von v tej prítomnosti, tak si to dovolíme prežiť, dovolíme to pustiť cez to telo. Yeah. Thank you for being yourself and be such an inspiration for me and for people who decide. Thank you for today. Ďakujem aj tebe. Very big pleasure for me. Thank you very much. Ďakujem, Ančulka, že sme mohli zdieľať aj s ľuďmi, aj s tebou vôbec tú našu prácu, čo robíme a vôbec tantru, sexualitu a ďakujeme. výmova. No a ja to už iba preložím, že ďakujem veľmi pekne za všetko, čo robia, že si dovolia byť sami sebou a tým inšpirovať nielen mňa, ale aj vás, ktorí sa k tomu rozhodnete. Takže vás pozdravujem a majte sa krásne. Thank you. Thanks. Thank you.